Zomrela Aránka Sandpéteri, večná členka Jókejo divadla v Komárne a nositeľka maďarského štátneho vyznamenania Zlatý kríž. Posledná z generácie zakladateľov maďarského divadelníctva na Slovensku sa dožila 89 rokov. Pochádzala z kráľovského Chlmca a túžila byť gymnastkou, nie herečkou. Zasiahol však osud a v roku 1953 Aránka Sandpéteri vstúpila na dosky znamenajúce svet ako členka maďarského súboru Dedinského divadla v Bratislave. V roku 1960 prešla do maďarského oblastného divadla v Komárne, v ktorom strávila mnoho postáv. V tom čase sme mali veľmi veľký cieľ upevniť súdržnosť maďarskej komunity na Slovensku. Navštívili sme aj tie najmenšie dedinky, v ktorých žilo a stále žije mnoho chudobných. A títo chudobní ľudia, ktorí nám namiesto rúží a drahých kvetov dávali kvety, ktoré natrhali vo svojich záhradkách, nás vítali s veľkou láskou. A to akosi spečatilo celý môj osud. Nemala obľúbenú úlohu, ale na každú, aj tú najmenšiu, sa pripravovala dôkladne, vypracovala ju do detailov. Komárňanskému súboru zostala verná až do odchodu do dôchodku. Potom účinkovala v dvoch slovenských televíznych zábavných seriáloch, ale na javisku ju mohli diváci vidieť len zriedka. Napísala aj knižku. V roku 2017 vyšla jej autobiografia Potláčané slzy, cesta, ktorou som prešla. Naposledy vystúpila v októbri minulého roka na slávnostnom gala večere pri príležitosti 70. výročia založenia Jókejho divadla v Komárne. Aránka Sandpéteri bola jednou zo zakladateliek maďarského divadla na Slovensku. Stála pri jeho začiatkoch, keď ju v roku 1953 s ďalšou kolegyňou vybrali zo 160 uchádzačov do maďarského súboru Dedinského divadla v Bratislave. A hrala pre maďarské publikum dlhé 10 ročia. Mi arra születtünk, hogy a földsebeit begyógyítsuk életünkön át. És én ezért megtettem mindent, emberfeletti dolgokat is. Narodili sme sa, aby sme po celý svoj život liečili rany zeme. A ja som preto urobila všetko, skutočne všetko, až nad ľudské sily. A nedostalo sa mi za to ani jedno podanie ruky. Naučme sa milovať jeden druhého. Naučme sa počúvať druhého človeka, vnímať jeden druhého navzájom. Človek by ani neveril, ako veľmi potrebuje stisk ruky, ako veľmi potrebuje lásku.